Ukrad jazel. Poprvé. Pane Haník, jaký máte z toho pocit? Tak radšej zůstaňu bez vydávání voňavy. Kámo, čo sa nám stalo? To ktorý k***? Kámo, obchal som aj zel, no tak potoč to. Moja robotická ruka, už sa mi parí. Rám božes. Keďže tu nemáme dispozície aloveru, musíme to ostať ručne. Kámo, čo netreba aj normálne okuliare na to. To sa to môže? Minio. Počkaj, fuj. Tak ideme ešte pekne vydrhnúť, keď sme takto začali. Vidíš to hovno? Tuto. To je čo? To je totiž to hovno. Nevadí. Poď, ideme tomu. Poď domov. Máme kľúče? Končíme. Kámo, to sú posledný krát.